Ešte raz príjemné popoludne vám želám, vážení spoluobčania. Som rád, že vás v zastúpení nášho obecného zastupiteľstva i obce Kalnica môžem privítať na tomto slávnostnom posedení, ktoré sme usporiadali pri príležitosti mesiaca úcty starším. Po mojom príhovore udelili by sme čestné občianstvo nášmu blízkému človekovi našej obce, pána Dušana Valovičovi, ktorého tu vítam medzi nami. Po tomto slávnostnom akte pokračovalo by vystúpenie súboru Vršatec, súboru seniorského, ktorého mladšia vetva čerpala ich z kalnických tradícií a propaguje Kalnicu na rôznych vystúpeniach v kalnických krojoch. Milí naše dôchodkyne, milí naši dôchodcovia, som rád, že prijali ste pozvanie nášho obecného zastupiteľstva i pracovníkov obce na dnešnú slávnostnú chvíľu jesene života, ktorú snažili sme sa pre vás kolektívne pripraviť. Nie je to náhoda, že stretávame sa práve v tomto období. Veď tak, ako ich v prírode i v našom živote, prirodzene prichádzajú obdobia, z ktorých každý má svoj význam a neopakovateľné čaro. A vo vašom živote, milí naši dôchodcovia, je to práve toto obdobie, v ktorom mali by ste si aspoň trošku užiť vďaky a úcty za to, čo ste v doterajšom živote spravili pre spoločnosť, pre rodinu i pre našu obec. Ja osobne i v zastúpení našej obce vám za všetko, čo ste doposiaľ vykonali, úprimne a čo najsrdečnejšie ďakujem. To, čo vás čaká, nevie nikto. To sa dá len vytušiť srdcom. Treba si uvedomiť, že čas nášho žitia je obmedzený, je riekou, ktorú nemôžno zastaviť a každá prežitá chvíľa sa už najväčšou pravdepodobnosťou nezopakuje. Život vás mnohých preletel ako sen. Ak je to tak, nech potom u vás mnoho znejú slova piesne. Nauč sa smiať aj so slzami v očiach. Nauč sa pohľadiť zaťatú kasť. Nečakaj nikoho od nič a rozdaj všetko všetkým. Až potom zistíš, aký krásny je život a čokoľvek ti prinesie, nezabudni žiť. Milé naše dôchodkyne, milí naši dôchodci, už opadajú listy zo stromov a všetko v prírode ide tak, ako má ísť. I starnutie je tiež prirodzený životný proces a aj staroba môže a má svoje čaro, keď ju vnímame ako súčasť normálneho života. Želám vám v zastúpení našej obce i v mene svojom ešte dlhé roky šťastia, zdravia, pokojný život v kruhu svojich najbližších a najmilších. Nech je vám ďalšia cesta životom aj naďalej krásna, pokojná a slnečná. Takže predstavujem vám starším, to predstavovať nemusím, čo ste v Kalnici, prežil tu detstvo, s mnohými z vás sa hrával. Býva teraz v môjom meste nad Váhom, ale srdcom a dušom vždycky bol Kalničanom. Nakoľko našej obci nezične a dlhodobo už pomáha, snaží sa o to, aby sme sa i my tu mali lepšie. Zachránil naposledy život v krajnej doline a snaží sa nám sponzorsky pomáhať pri všetkých našich podujatiach. Obecné zastupiteľstvo na návrh poslancov rozhodlo udeliť mu
nakoľko trvalý pobyt v Novom Meste nad Váhom a tu je viac menej skoro dennodenne ocenenie obce za túto jeho snahu a príčinlivosť, čestné občianstvo obce. Verím, že sa s tým stotožníte. Je to diplom o udelení čestného občianstva, kde sa obec Kalnica udeluje čestné občianstvo pánovi Dušanovi Valovičovi za dlhoročnú spoluprácu a pomoc pre obec. Dňa 24. novembra 2007 v Kalnici. Aby mu to pripomínalo dennodenne, že je tým občanom Kalnice, tak má tu na štandardnú medailu, ktorú doporučujeme zavesiť si do priečelia domu, aby vedel, že je čestným občanom obce Kalnice. A tento úmysel ho prosím o spečatenie slávnostných občanov do zamateľa. Zároveň dovolím si mu odovzdať kvetov pre jeho manželku, ktorá to si nejak sa povie. Zatiaľ vydržala a nech sa mu tak darí, ak tomu to kvetu tu na kvetu. Ďakujem. Stojí vysoká divá poľana, mať stará, ohromných stínov. Pod ňou dedina detvou volaná, mať bujná, vysokých synov. A čistých šarmancov detvy odrutný, poľana na tých prstiach mohutných, nenosí a nenadája. Alebo aspoň na tie výšky. Nech hľadí dcéra tejto rodiny, keď má porodiť čuhaja. Ako by detva obrov nemala. Mať zrodila v poli syna, trávovú plastu porozvíjala a z boka na bok ju pritína. A prvý raz šuhaj oči roztvorí. Čo vy? Výsos z polany hory a opachy nezvratných skál. A spustí zraky prvé v doliny. Čo vy? Hory zázračnej stíni a prekrásnu slovenskú diaľ.
Keď starších bavia, nádhera. Aspoň si rozumieme. Môj dedo bol tiež z tých starých a on bol taký, že kde bola sranda, tam bol on.
ale aj vážne veci porobili. Išiel do Bratislavy, ho zobrali na autobusy, že idú sa pozrieť na operu z toho chudobinca. Išli naspäť a hovorí tá sprievodkyňa: detko, páčila sa vám tá opera? Nerobila sa mi. Nie, a čo sa vám teda ľúbilo? Keď kabáty rozdávali v šatni, som si zobral 3, to sa mi ľúbilo. V Babku boli v Trenčanských teplákoch, teda Teplicách, boli naliečení tiež a liečili sa. A večer tiež ich zobrali do toho kursalónu, akási zábava tam bola, šatňa. Viete, ešte za tých bývalých koruna stala šatňa. No, keď bolo po zábave, detko prišli pekne ku tomu pulte a šatnárke, keď mu dala kabát, 50 korún dáva. A babka: čo si sprostý, koruna sa dáva, nie 50. Detko: nepapuluj, keď som jej dal Hubertus a dáva mi kožuch, to sa oplatí, nie? Raz boli v tom múzeu Antole, neviem, tiež takéto gety, a tak naširšie chodili, lebo však boli poradní chlap. A ako išli, drgli do takej vázy, milá váza sa prekotila, na zem spadla, rozbila sa. A teraz ona hovorí, tá sprievodkyňa: preboha, no čo ste to spravili, že ste rozbili 500-ročnú vázu? A dedo, že plačete to, ako keby bola nová. Babka mali tiež pár takých momentov. Prišla za policajtmi: pán policajt, okradli ma, somari, taký sopliak, no, okradol, peňažinku mi zokradol. A kde ste ju mali, babka? No, v 4. suknici na spodu, tuto ľadol váš vovačku. Odtal vám ju ukradol? No, sopliak jeden. A to ste museli cítiť, čak keď vám išiel. No ja som cítil, ale ja som myslel, že ma beťar poctivé úmysly. Mávali tak občas takú chuť do práce, pozametal dvor, pokosil záhradku a tak. A detková žena, čiže babka, jeho dcéra a vnúčka. 3 ženy v chalupe mala. Teraz 3 kombinačky viseli na plote. Viete, čo je kombinačka? Tie košele také, už sa to nenosí, teraz len tangáče sa nosia. A zima im není. A teraz 3 viseli a jeden chlap ide okolo, hovorí: detko, a čože henta je tuto zedrata tá kombinačka, jedna je tuto zedrata, jedna je tuto zedrata. Od čoho to tak je? Počkaj, vysvetlím. Toto je vnúčkina. Jej začínajú tie cicíke rásť. Tak furt sa tak, to už budú chalani randu chodiť. Šuj, na rande. No tak to má chodera zedrané, no. Tuto. Na hentam, to je dcerina, jej chlap robí v Ostrave, len každý piatek chodí domov, tak už čaká, kedy príde, že aj 2 razy len už je tu. No zedrala ju tam. Detko a henta, čo je tuto, a to je moje staré. Tak vždycky: do prdele, čo ja budem zase dneska variť.